obrovským hitom roku 1975 po celej Európe bola nahrávka Movie Star, ktorú nahral švédsky spevák menom Harpo. On sa volá Jan Svensson, ale všetci ho prezývali Harpo a dnes už dokonca aj v cestovnom pase má uvedené Jan Harpo Svensson. Išlo o hit, ktorý bol v 52 krajinách na svete číslom 1, čiže obrovský hit. Harpo v roku 1980 prestal sa venovať umelecké činnosti, a to z toho dôvodu, že okrem toho, že tento spevák a tento Švéd mal vášeň pre populárnu hudbu, tak mal minimálne rovnakú vášeň aj pre záujmy s koňmi. To znamená, že venoval sa koňom a kone sú pre neho dodnes jedna obrovská vášeň. Avšak v roku 1980 sa mu stal incident, keď ho jeho obľúbený kôň nešťastne opakovane kopol a následkom tohto úrazu Harpo stratil zrak na jedno oko a prišiel doživotne o čuch. Tým pádom prestal sa venovať umelecké činnosti. Paradoxne aj dnes, keď už má dávno po 70-ke, sa stále venuje koňom. Viac podobných informácií večer po 18:00 na vlne v programe Hity overené časom a ich hudobné príbehy.